Ale fly, Plúco, fly. Thor slammed shut behind him, and he knew he will never again see the tailor of... Neutekaj mi textík, mehiach. Vážený, prenádherný, epický a určite zaujímavý občania, ktorí ste zaujatí týmto novým videom po extrémne dlhom čase. Stretávame sa tu dnes z veľmi jednoduchého dôvodu, aby sme si v krátkosti zhrnuli, čo sa bude diať s Mrduchom Svatým ďalej. V podstate to bude cca ako doteraz s jedným rozdielom. Veškeré gaming videá sa budú nachádzať na kanáli Ringzorosko, ktorý som nedávno založil a momentálne tam síce v pomerne dlhých intervaloch, ale relatívne pravidelne sa snažím pridávať videá. Také klasické moje tutoriáliky a zarábaj na internete hlúposti, to sa bude nachádzať na tomto kanáli, na ktorom momentálne City Prevít. No a čo sa bude diať ďalej? Pôjde to tak ako za starých časov a s trochou šťastia sa dostaneme tam, kde sme boli. Čiže skončili sme niekde na hranici 130 odberateľov. A ja dúfam, že ak sa tam dostaneme, tak všetko pôjde ďalej dobre. Ja vám ďakujem za pozornosť tomuto krátkemu informačnému videu a pokiaľ sa vám páčil a chceli by ste Mrducha Svätého počuť zase, tak určite zanechajte like. A pokiaľ toto video vidíte prvýkrát v živote, tak nezanedbávaj nádherné krásne tlačidlo odber a šťukni ho. Ja nebudem mať nič proti. Ďakujem ti za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.